Otázky, ktoré všetky terapeutky pravidelne počúvajú, to, čo sa im deje stále a stále dokola. Jednou z nich je, nemohla by si sa mi na toto len tak pozrieť? Si s kamarátkami alebo kamarátkou na spoločnom stretnutí niekde na káve a ona na teba vytiahne takúto otázku. Alebo ti ľudia píšu do Messengera, ideálne v sobotu večer. Ja nechcem terapiu, ja len takú krátku, rýchlu odpoveď. Na terapiu teraz nemám ani čas, ani peniaze. Ale veď toto je hneď, to je len taká drobnosť. Len mi to tak zhrnie, veď len to tak mimochodom pozri, veď to je, ty to máš hneď. Prečo sa to deje? Prečo sa nám toto opakovane deje? Lebo tam nie je hranica medzi mnou a tou terapeutkou. Z podstaty mojej práce nie je. Ja som oboje a niekedy je ťažké to rozlíšiť, najmä keď som zvedavá na to, s čím sa tá kamarátka potýka, alebo najmä keď píšem príspevky na siete a ľudí povzbudzujem, aby mi písali. Preto je ale dôležité a potrebné, aby si tú hranicu vlastne ty sama ujasnila a komunikovala ju navonok. Ja som sa veľmi rýchlo naučila fungovať tak, že ak viem odpovedať super rýchlo a takmer nič ma to nestojí, OK, tak odpoviem. Je to v pohode. Je to rýchlejšie, ako to riešiť. Ak neviem odpovedať super rýchlo, tak nech sa páči, príď ku mne na konzultáciu. Tam už totiž ale nie sme kamarátky. Už to nie je kamarátsky rozhovor, už ideme do hĺbky a samozrejme je tam klasická cena. Ak sa ti toto deje, znamená to, že tvoja schopnosť byť voľne dostupná a ostatní si ani nemusia uvedomiť, že prekračujú nejakú hranicu. Najskôr si to musíš uvedomiť ty. Najskôr si ty potrebuješ ujasniť, čo je pre teba OK a čo už pre teba OK nie je. A potom to komunikovať. Na začiatku sme totiž často v stave, že tak veľmi chceme pomáhať, že sme vďačné za každú otázku, hoci aj zdarma. A je to prirodzené, je to tréning. Vždy hovorím, áno, povzbudzuj ľudí, nech sa ťa pýtajú, ty trénuješ odpovede, oni majú s tebou skúsenosť. Do určitej miery je to úplne, ale úplne v poriadku. Neskôr, ale je potrebné si ujasniť, kde tú hranicu chceš mať. A úplne prirodzene ju komunikovať von. Lebo ľudia nevedia. Ľudia to nepoznajú. Ľudia ako keby nemajú tú skúsenosť, že toto je ešte v poriadku a toto už v poriadku nie je. To potrebuješ povedať. Čiže jasné, rada sa s tebou o tom porozprávam. Kedy si môžeme dať termín? Veľmi jednoduchá otázka.